Mnohí z nás majú na veľa veci výhovorky. To sa nedá, to nejde, už nie je čo zlepšiť. Dokonca nájdeme aj vhodné dôvody prečo, aby sme to pred sebou odôvodnili. Často používanou výhovorkou býva práve vek. Vety typu, ja mám na to už veľa rokov, keď budeš ty v mojom veku a tak ďalej sú možno mnohým známe. To, že je naozaj len číslo, si dnes potvrdíme v diskusii na tému, čože je to 60, kde mojim hostom bude vážená, šarmantná, módna návrhárka, dizajnérka, spisovateľka, jednoducho Rebeka Just. Tak ja ťa vítam u nás v televízii. Ďakujem veľmi pekne a pozdravujem divákov pri televíznych obrazovkách. Tak čím by som prvý začal, možno vždy sa ťa každý určite spýta, dobre sme vyslovili to tvoje meno a druhá téma diskutovaná, ako vyzeráš a vek je to tak? Sú to také dve veci, ktoré k tebe neodmysliteľne patria? Asi patria ku mne, ale skôr až keď sa rozvinie debata, diskusia a podobne, pretože každý ma berie tak, že možno ma nejakú 40, nikto nerieši u mňa vek. Ale keď sme v spoločnosti, a to musím mne na úvod povedať, že mali sme jedno také stretnutie a bolo tam asi 10 žien, jeden muž, a niečo došlo do veku, taká jedna teda, že... Tak ty máš koľko? Hanco, skúste hádať. Hej, tak začali hádať 35, 30, 49 a podobne. A jedna, to vždy tak nájdeš v skupine, jednu, jednu osobu, ktorá nemá tvoje sympatie, respektive ty nemáš jej sympatie, tak bolo vidieť, že mi tak veľmi chce. chce príde. Áno, tak zle, tak ako škoradosne. 49. A všetci sa tak na ňu pozreli samozrejme a, a, už im bolo jasné, že tam niečo nehrá. Nejako, akože, boli veľmi nespokojní, lebo teda 49 naozaj nikto. Tak ona sa tak potom opravila, že do, tak 45. A ja som sa tak blahosklonne usmiala, tešiaca sa samozrejme. No a keď došlo k tomu, že povedať koľko, ja som vtedy mala 60 rokov, a tak som povedala len tak medzi nami, že 60 rokov. Tak som hneď sledovala len jej reakciu. A bolo vidieť, ako sa mení jej tvár, a, lebo tvár odrážala jej stav psychický samozrejme. A miesto toho, jak bola najprv veľmi potešená, že ma uráža tým, koľko mi háda, tak zrazu padla do takej skôr nostalgie a neskôr to prešlo do takej úcty. A na konci rozhovoru, už bola veľmi dobrá moja priateľka, pretože ju veľmi zaujímalo, ako je to možné, že ona napriek tomu, že mi chcela veľmi veľa povedať, aj tak neuhádla <laughs> vlastne, mm. skoro o dobrých 15 alebo 18 rokov mi povedala menej, Takže e, potom sa rozvinula debata, ako je to možné, že tak vyzeráš a máš tak veľa rokov. Takým nám to ty prezradíš, ešte sa teda opýtajme, aký je ten vek teraz. Ja to nechcem mať ako urážku, lebo v tom prípade tá ne, ako urážka nemôže nie, byť nie, chápané. dá mi sa na to pýtať nemáš, ale my sme nazvali diskusiu teda, čože je to 60, keď sa spieva 50. -tka. Tak nám prosím ťa povedz teda. Áno, ja poviem, že mi sa to ne, ne, neradno pýtať. Nie je to naozaj ani etické, ani slušné, ani ale v tomto prípade je to samozrejme o inom. No, o, 3 mesiace 64. Wow, super, vravne. určite by to teda neveril nikto, ani, ani dokonca teda škodoradosný ľudia ako si nám povedal. Teraz sa pírim, áno. Teraz sa pírim, lebo predsa len je to prezradzanie veku, takže nie je to naozaj Ale ty žiadne. si možno jediná, neviem, či na, na, Slovensku asi áno, na svete neviem, ako ktorá s týmto problém teda nemá. Ja s tým naozaj problém nemám, pretože už keď som mala 15, tak som hovorila, že mám 15, keď som mala 18, som mala 18, takže Nerobím si vôbec z toho veku žiaden problém. Dokonca ja to otáčam na ten pozitívny smer a tým je, že som hrdá na to, že som a. sa toľko dožila. Máš byť na čo hrdá. Ešte, ešte ale chcem pripomenúť, že vlastne ty máš aj deti, pravda. Samozrejme. Lebo niekto by povedal, že ona určite nemôže mať ani deti, že sú také škodorazené. Aj s tým som sa už stretla samozrejme, no to ja si to máš takú postavu, lebo nemáš deti. A keďže ja o tých deťoch zase toľko nerozprávam, je to moje súkromie ale nakoniec sa dozvedia, že mám dve, dokonca obe pohlavia, čo je úžasné pre nás matky, pretože naozaj ten vývoj toho jedinca mužského a ženského je naozaj diametrálne iný. A je to úžasné to zažiť ako matka alebo ako človek. Takže áno, mám dve deti a nehrajú v tom žiadnu úlohu, že teda ako máte postavu, je to stále len o vás. Celý priateľ určite musí dúfať, že bude jeho žena vyzerať v budúcnosti ako svokra. No asi Marek má s tým problémy, pretože hľadá samozrejme podobnú devu ako som ja a s tým <laughs> nemá naozaj problém, lebo ja musím povedať, že som veľmi krutá na seba, doslova krutá. Akože prísna. Krutá, prísna Prísná je do, také veľmi jemné slovo. Ja som na zvolila to slovo, že krutá, pretože principiálne človek má dané prírodou a vývojom, sa vyvíjame milión rokov, že máme byť leniví a pažraví. Lenivosť znamená udržanie energie a pažraví preto že len jedlo nás môže udržať v pri aktivite a pri živote, hej? Čiže my máme naozaj dané dovienka tak ako lev. Lev sa skutočne ako nažerie a teda len leží a spí a potom sa opäť nažerie a zase a potom sa len rozmnožuje. To je všetko, čo vlastne lev robí. A levice zaňho samozrejme ako, že chodia, makajú a zbierajú, teda te, teda lovia tu zver. No a tým, že toto máme dané dovienka, tak to musím každodenne prekonávať. Lebo to mám zafixované ja v sebe a ja som lenivá a pažravá. Takže preto cvičím a nejem. <s2> no tak to sa ťažko <s2> verí, ale tak na to skús teda opísať, že teda... Takže tá rúto spočíva v tom, že prekonávaním vlastne tohoto, týchto dvoch princípov prežitia človeka, ja vlastne možno, že aj tým človek dobre vyzerá, lebo ja som si ešte kedysi stanovila také svoje priority pre seba a tie som vlastne do svojich kníh zadefinovala ako svoje štyri piliere, o ktoré sa rovnomerne a rovnocenne starám vlastne každý deň. A tými piliermi je vlastne moje telo, lebo len to som dostala k dispozícii, hej, iné nemám a nenarastie mi druhá noha ani druhá ruka ako mlokovi. Takisto je to jedlo, ktoré je veľmi dôležité, takže to je taká ďalšia množina. No veľmi dôležitou množinou je pohyb. Hej, aj keď som lenivá, hýbať sa treba. No a nie v neposlednom rade, ani nie na poslednom mieste, ale stále na rovnocennej úrovni mm. je vlastne môj mozog a myslenie. Mm. Čiže to sú také štyri piliere, ktoré opisujem vo svojich knihách. A keď sa o tieto štyri piliere staráte, tak oni vám to ako si dajú najavo... Odmenu, za, za odmenu vám snachu. dajú, ale dajú vám to aj najavo e, vašou kondíciou, to mm -hmm. ako vyzeráte. Lebo napríklad, nestačí, lebo niekto povie, že drží dietu a to nie, hento, aj na to mám svoj samozrejme názor, ale to nestačí. Nestačí teda len sa <kým> sústredovať na tú stravu. E, treba sa sústredovať zase nie len na ten pohyb, lebo niekto aj strava pohyb a nič viac. No je tam ešte veľmi dôležitý faktor a to je faktor vášho tela. To znamená, ako ho hygien, o hygienu, ako sa staráte toho tela, ako ho krémujete. Uh, ako, ja neviem, používať e, masáže, alebo napríklad, ale môže takisto môže. aj e, môžete použiť druhú osobu, to je vlastne tej mojej tretej knihe, tých chirurgov. Treba si kontrolovať telo, treba si pozerať, aké, tam má, aké vám rastú nejaké výčnelky, aké máte pehy, či náhodou e, rôzne pigmentácie, pokožky a podobne. Čiže to by, naozaj... by niekto povedal, že až narcizmu, mm. že sa budem pozorovať umelo. Nie, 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 nie. Čo... nie je to o narcizme, Čo... je to o to tom, ja to porovnám vytchol. inak. Uh -huh dve množiny zoberiem, auto, to pochopia chalani a zoberiem záhradu. Hej? Čiže zoberte si záhradu, o ktorú sa staráte, kvety musíte polievať a hnojiť, potom máte krásnu záhradu. A muži veľmi ľahko to pochopia, ide leto, majú zimné pneumatiky, pre musia samozrejme prezuť. A takisto tomu motoru treba dať nový olej, drr, ja neviem, čo vodu. O to auto sa niektorí ľudia oveľa viac starajú ako o svoje tela. Čiže... To isté treba robiť. Čiže žiaden narcizmus, by som povedala, nie. To slovičko dajme úplne do šuplíka, niekde dolu. To nepatrí ani vôbec do mojej, ani do môjho slovníka. Ja by som poupila, ja som ťa tým nechcel uraziť, ale že kritik by možno toto povedal, že by to niekto mohol vytknúť, len ano, keď do toho jasné, to si ja... nemyslím, podľa mňa to tak má byť samozrejme. Hej, hey, ale správnu. je to zase výborné kvôli mm -hmm. diskusii. To slovičko je vynikajúce pre diskusiu, pretože lebo tá úcta a tá pokora je veľmi dôležitá a to je vlastne to tá časť toho mozgu, čiže vy, aj keď sa staráte, aj keď sa pohybujete, aj keď, ja neviem, sa správne stravujete, tak nastupuje ten štvrtý pilier rovnocený tým ostatným a to je tá ten mozog. To znamená, dennodenne sa musíte vzdelávať, dennodenne by ste mali príjmať rôzne informácie, názory od ľudí, komunikovať s ľuďmi. Hej? A do toho patrí teda aj treba toto slovičko narcizmus, ktorý keď je človek normálny, vzdelaný a podobne, tak povie, keď sa ja o seba starám, o svoje telo a pozerám si, či mi náhodou niekde niečo nerastie, povedzme si, že rakovina kože v súčasnosti veľmi teda na vzostupe čo nie je dobré, ale to je zase zanedbaním určitých momentov v živote človeka, alebo aj teda geneticky samozrejme. Ale aby sme predišli k tomu, aby sme zažili až tú poslednú fázu, kedy už umierame, tak si treba kontrolovať tú kožu. Čiže e, naozaj ten narcizmus tam nepatrí, patrí tam tá starostlivosť. Čiže a nakoniec na druhej strane treba povedať, ja by som skoro použila slovičko milujme sa. Na, to uh, so povedať, že mať sa rád, že sa máš rada jednoducho. Áno. Uh, ani nie, že mám sa, sa rada samozrejme, ja by som skoro povedala, že vážim si svoje telo a viem, že mám len jedno. Takže Chcem mu dať dobrú stravu, musím mu dať pohy, pretože sa skladám zo svalovej hmoty, zo šliach, ktoré treba naťahovať samozrejme. Svaly treba stále mať v činnosti. Zažila som také, že som mala prasknutú koz na nohe a na tri týždne myšla do sadry ako decko. No a to by si mala vidieť, čo mi potom vyšlo z tej sadry, keď mi udali dole. Diametrálny rozdiel hmm. medzi jednou nohou a tou druhou. Proste tri týždne nepoužívať svalovú hmotu, či už celého tela, alebo časti svojho tela, tak naozaj ten sval atrofuje zmenšuje sa, je nevýkonný, a, ale našťastie sa hovorí, odborníci tvrdia, že náš sval nestarne. A to znamená, v kedykoľvek začneme cvičiť, začneme ho používať, tak sa opäť regeneruje a znovu akože skvéta. A znovu ide do tej svojej výbornej formy. Takže ak sa mi niektoré dámy pýtajú, že ja už mám 60 a, a mám teraz začať so sebou niečo robiť. No prosím neviem, ťa, hneď neskoro. okamžite, áno. Že už včera bol neskoro. Tak. A ty napríklad, ty si taká aj ohybná, dosť to vidíme teda aj na tých knižkách. Potom keď si ich ukážeme, priblížime, tak to si teda od mala sa venovala napríklad gymnastike, akro a takýmto kúskom, alebo odkedy si vlastne ty sa začala takto starať, ako dlho to trvá, je to naozaj celý život, ako sa to má? Ja som mala to šťastie, že som mala výbornú mamu, ktorá rada sa hýbala, tak už ako 5 ročnú ma zapísala na balet. Hm. Takže už som vtedy stála na doskách, ktoré znamenajú svet a bolo to úžasné. A potom predstavenia, všetci tlieskali, tak som zistila, že tam som doma. Takže som, ale potom bohužiaľ baletka musela ísť do Národného divadla, nemohla sa nám venovať, takže pokračovanie bolo, tak čo, tak gymnastika, hej, mm -hmm. to bolo najbližšie. Takže gymnastike som sa venovala vlastne celú ZD-šku. My sme mali vtedy ešte ako základnú 9-ročnú školu. No a... Potom prišiel tréner, keď som išla na gymnázium a tam sa hrala prvá liga dorastenecká volejbalu a, a poď k nám, a tak som samozrejme išla a tam zase iné tréningy, iný spôsob pohybu. Ale samozrejme vlastne ten balet a tá gymnastika ti zostala. A tam som sa naučila, že to telo má aj šlachy, nie len teda svaly. A že tie šlachy, keď opäť nenaťa nenaťahuješ, tak tie sa skracujú. Aj veľký problém. No a ešte musím povedať taký jeden motív, som mala, zaujímavý a teraz som preto rada, keď aj mladé slečny mi píšu a vraj im teda slúžim ako vzor, tak som veľmi šťastná, lebo vlastne pokračujeme v tom, čo som ja začala. Ja keď som, ja neviem, možno mala 10 rokov, tak bola Ľuba Hermanová, ktorá, vtedy boli len dva časopisy a v jednom z tých časopisov sa objavila, ako urobila šnúru, ako 60 ročná. A ja teda to malé dievčatko, ktoré športovalo, si hovorím, jej, 60, no, tak 60 rokov bolo pre mňa už samozrejme stará, o mama pomaly. <laughs> áno, je to tak. A, a tak si hovorím, bože, že taká stará pani a, a, proste dá tie nohy od seba, veď to už sa ani nepostaví. A ona áno a skutočne aj teda v televízii ukazovali. Ja si hovorím, to tak toto by tak mohlo byť tak pre mňa, že keď má 60 a ty to ale sa. dokážeš, to je tá sranda, pravda, stále. Takže sa... Nech sa ti takéto veci zafixujú v hlave a potom si povieš, že aby si také niečo dosiahla v tej 60 tak znamená to stále sa o seba starať a tie šlachy naťahovať. No a ja cvičím každé ráno a každé ráno. Čiže aktívne si teda cvičila, od mala sa dá porať. No a ako je to napríklad teda s tou, keď sa ešte potom posunieme do prítomnosti, ako je to s tou stravou, tak tiež si mala tú maminu, že ona na podhyb dbala a tiež vám napríklad zdravovarila, varila, alebo tieto návyky si potom ty sama osvojila, ako to bolo. Kedy si to nebolo až také, že uh -huh. zdravá strava sa považovala stále, dnes povedať, Aj všetko bolo bio. zdravšie, sa dá povedať. Okay, však. Ano, všetko bolo fajn, my sme mali doslova aj mliečko od kravičky a, a podobne. Takže dalo sa a fungovalo sa na takomto princípe. Nikto neriešil, čo je bio a čo je zdravé, bolo všetko zdravé. Ja už ako gymnastka som prišla napríklad domov a na jedno sedenie som vypila liter mlieka. To bolo pre mňa dosť také typické, nejak sa mi to tak žiadalo. Si mala veľký výdaj energie. Mala vždy, som veľký výdaj. výdaj, bielkoviny mm. bolo treba, takže ja som ani netušila, že jak výborne to robím. Mm -hmm. No a samozrejme, že keď robíš gymnastiku a či si na kladine, či si na hociakom náradí, tak, alebo voľná zostáva, tak nemôžeš byť hebedo, hej, nemôžeš mať na sebe veľa tuku a nedá sa ani hýbať s tým tukom poriadne a samozrejme mala som vynikajúcu trenérku, ktorá nás samozrejme v tomto podporovala, aby sme sa neprejedali. Čiže to prejedanie existovalo vždy. No a samozrejme, že e, tak som začala skúmať aj to jedlo a už aj vtedy existovali kalorické tabúky, ktoré sú doteraz, funguje stále a vôbec naša stráva je stále o kalóriách, o tom, koľko príjmeme a koľko vydáme. Čiže ja som sa už v detstve naučila, že... Aha, tak keď stojím, stojí ma to 70 kalórií, keď sedím hodinu stojí ma to 50 kalórií, ale keď budem cvičiť alebo plávať, je to 300, 400 kalórií. Už si takto ano? mala na na číslo, Ja dokonca čísla, som mala zošit, vedela. kde Aha. som si za celý deň e, e, robila takú retrospektívu, že čo som robila fyzicky a koľko som toho zjedla. Pretože viem, že napríklad také velikánske jablko má 70 kalórií alebo 50 kalórií, hej, a vajíčko má 80 kalórií a to, to sa mi všetko ukladalo Akurát na môj načítala. hej, hej, lebo keď niečo profesionálne robíš, mm -hmm. tak teda mala by si sa aj profesionálne venovať svojmu telu. Čiže bravo. ja už tedy som vedela, že, že čo príjmem, tak to by som mala vydať. A keď nedostanem dostatok tej energie, tak samozrejme, že ide z mojej svalovej hmoty alebo zo mňa. A zase naopak, keď som sa niečoho prejedla, tak samozrejme som vedela, že e, zajtra, pozajtra to vydám. Áno, a ešte, takže toto je taká základná axioma toho celého fungovania tej stravy, porovnaň teda akože pomeru stráva a výdaj. A druhá taká veľká dôležitá axioma je tiež, že... E, ja som sa narodila matke všežra, Všežravej matke. Hej, ako to je skutočne reálny výraz, to nie je nič dehonestujúce. Moja mama jedla všetko, ja som takisto všežravec a jem všetko. A tak mi to aj vyhovuje. Len počúvam svoje telo a vlastne to telo mi povie, dnes mám chudná meso, tak si ho dám. Dnes mám chuť na vajíčka, dám si vajíčka. Aj počítaš, prepáč, stále nejakú príjemnú teču, to, mám, už Áno, vieš čo, to ti už mám tak nejak v hlave, uh -huh. že, že to je niečo podobného, ako keď ideš a už nevnímaš, že aha, to je jedno uh -huh. hej, ale vieš, že to je Automaticky. Uh -huh. Tak u mňa je to tak nejak uh -huh. automaticky už dané. Ale zase hovorím si tak, že keďže týždeň má 7 dní, tak žijem v tom cykle 7 dní, alebo mesiaca tých 30 dní, lebo aj to sa mi baby pýtajú, no dobre, ale teraz máš a vieš, my žijeme v tých perióde sinusoide, to aj muži majú, aj ženy to majú, že žijeme v sinusoide, takže máš 3 dní, kedy chceš veľmi veľa jesť a podobne, aj to potrebuješ samozrejme, no tak samozrejme sa aj ja prežieram a papám všetko možné. No, čiže ale... dopraveš si aj niečo nezdravé? Jasné, no čo je nezdravé? No tak... Neviem. No každý to? má iné. Napríklad no. niekto povie z McDonaldu nejaký hamburger, niekto povie možno čokoláda. Každý má iné meritko, by som povedala. Ja by som jedine zaradila do nezdravých potravín, by som zaradila chémiu. Uh -huh. Lebo náš, naša pečienka, keď sa vyviela tých x rokov, samozrejme množina rokov, hej, až 70 číslo, tak ona bola zvyknutá a doteraz je zvyknutá vedieť rozobrať a stráviť to, čo je v prírode, prirodzene. Nie chémiu. To znamená, keď ti dajú E do potravín, keď ti dajú nejakú chémiu, naša pečienka to nevie, lebo ona na to nemá prostriedky, nevie ti to spracovať a veľakrát to zostane ako v tvojom tele ako chemická reakcia. Hej, to nie je, že teraz to vylúčiš, to nevylúčiš. Čiže čo je zdravá strava. No, zdravá strava je asi to, keď si, ja neviem, zasadíš mrkvu a tu teda začneš pápať, to je určite zdravé. Čiže tie prvovýrobky, ktoré sú, ale už ako náhle máš niečo mrazené, zmleté, niečo napríklad, ja keď som došla prvýkrát do Ameriky, a u nás to sme kúpili chleba o dva dní, bol plesnivý samozrejme. A do, do príduc do Ameriky, nechala som chlieb vonku a prídem, hm, Čemu ešte mu nič nie je, dobre. Nechali sme ho opäť, opäť a po týždni zistím, že ten chlieb nie je pes, plesnivý. Mm -hmm. Tak vtedy ma nápadlo pozrieť sa dozadu a že čo teda obsahuje ten chlieb, že nesplesnivý. A samozrejme kopec chemických látok, teda veľmi veľa tých chemických látok. Takže treba si dávať pozor, čiže na otázku, čo je nezdravé. Nezdravé sú potra ktoré nám majú vraj dlho vydržať. Lebo tam musí byť zásadne nejaká chémia, aby to vydržalo. Ale tak dáš nieko... si napríklad, nemáš problém takto polotovar zjesť alebo presne zastaviť sa sem tam niekde na vypražané, či ako to máš? Toto Nie, ako, no si... teda tomu vyhýba. Ja ne? radšej teda si, keď tak si kúpim ten syr a vysmažím sa sama. Sama doma, áno, včak, hej. Uh -huh. McDonald's majú moje deti zakázané, Pepsi nepoznajú, nikoľko nič takého to nie je. toto som presne takéto výrobky typické To nie, to určite nie. Kofolu, áno, kofola bola vlastne robená um, ako u nás uh -huh. na Slovensku vymyslená a to bol syrup, hej. Čiže to je, neviem, či tam je nejaká chémia, ale chutilo to báječne. Ale tie ostatné, teda tie hnedé všelijaké výrobky a rôzne energy, nápoje, no tam keď uh -huh. sa pozrite čo všetko je, no tak to by som určite uh -huh. do seba nedala. To vlastne nachádzame v týchto knihách, môžeme povedať, že tieto, o čom sme rozprávali, ja lebo som, vlastne tento diel bude venovaný tým knihám. Ja Takže začala... v ktorých sa vlastne nachádza aby sme Áno. vedeli, Simonka, Ja by som začala tou prvou knihou, uh -huh. ktorá vznikla, keď som mala 60 rokov a volá sa Mám 60 rokov. No a a zaoberá sa vlastne stravou a telom. Hej? Preto vlastne je aj tá titulka takto, že vieš, ťažko budeš rozprávať o svojom tele, keď ho nevyzlečíš a neukážeš, že teda ten tvoj spôsob stravovania a starostlivosti prináša osoch. Čiže hej? v podstate to, čo sme sa my rozprávali, teraz nájdú diváci v tejto knihe. Áno, v tejto prvom prvom prvej tieli. časti. To sú tie dva mm -hmm. piliere. Ďalšie dva piliere sú vlastne v knihe, mám 62, lebo to som vlastne o rok mm -hmm. neskôr potom písala mám 60, 62 rokov, no a, a tam sú vlastne dva piliere a to je pohyb a myseľ. Mm. A opäť tá titulka vlastne korešponduje. Je to normálny klasický postoj toho, čo ovláda trošku jogu. A tým opäť deklarujem, že aj v tých 62 sa môžeš postaviť a to ti poviem, že to som stala na jednej nohe naozaj a ešte aj na špičke, ale priznáš, že som sa opierala o bielu stenu, pretože to zase nedá až tak vydržať. A to je to, že máš stať na jednej nohe a udržať tú rovnováhu a, a tým sa musíš aj myslou teda trošku tým. Čiže to korešponduje aj s tým štvrtým pilierom tom mysľou, že aby si ty ustala na jednej nohe v tejto polohe, musíš sa zvláštne zamyslieť a odosobniť od svojho okolia a vlastne E, e, dosiahnuť ako keby takú fyzickú, mentálnu, fyzicko mentálnu mm, rovnovahu pohodu, e, e, eufóriu, hmm. hej, a, a vlastne ovládaš to svoje telo. Pretože my vlastne tým, že ja neviem, každý má svoje piliere, hej, ale zatiaľ mi to ešte nikto nevyvrátil, že ešte nejaký ďalší pilier by mali, to sú také štyri množiny, No a, a vlastne tie ťa udržujú v tej výbornej kondícii, také, pretože úsmev je veľmi dôležitý. Hej, Ani keď z sa... neho nemáš vrázky že ti lebo niekto povie, že sa nemá úsmevať, lebo treba lebo sú z toho vrázky, vieš, ale tak... Takže nie, nie, nie je to pravda. Nie, Simonka, úsmievam sa veľmi, mám z toho vrázky, ale mám tu výhodu, že veľmi rada chodím v zubárke, takže sa starám o svoje zuby. Už som aj taký názor počula, že vraj teda to sú všetko, nie moje zuby. No ja ti idem povedať, že to isto nie je len na zuby. Napríklad niekto takto vezme tú knihu, a keby nevedia, že čo, tak si povedia, že, hm, že o čom to bude. A plus som počula aj, tuším, že že si si vyretušovaná na tých fotkách, pravda. A tuto, keď máme vlastne o tej plastickej chirurgii, a tak majnazor, no na tieto Tretia veci, kniha že... sa volá vlastne Mám 63 rokov, no mm -hmm. a dôverne o plastickej chirurgii. A to je vlastne to, to už nie je ako že dá sa povedať nejaký pilier teda, mm -hmm. nie. Ale je to pomoc, pomôcka na tvoje telo, na tvoje zdravie. A to je to, ako ti môžu chirurgovia pomôcť k tomu, aby si bola zdravá. Tebe pomohli si sa, nejako? Čo, máš niečo aj ty za sebou? povedzme niekto by povedal, isto aj tie vrázky si dávaš napíchať, ja neviem nie, čo, prsia nie, to možno nie, a tak. Nie, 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 ty že... hovoríš teraz len o estetickej ako o estetike, o estetickej to my som chirurgii. O tom, ešte k tomu, keď ano, som obal hovorila, ale že čo hovorí. Táto kniha sa nevenuje mhm. chirurgii, samozrejme, že je tam aj toto. Hej. Mhm. Ale gro som sa zamerala vlastne na zdravotnú chirurgiu. E, to znamená, keď napríklad niekto má rôzne výrážky, niekto má nejaké tukové nádoryky, e, hemeroidy a Takže naozaj to sú veľmi dôležité veci, preto e, keď, keď tebe môžu pomôcť chirurgia, čiže ty už si nemôžeš pomôcť sama, ani tou stravou, ani tým mozgom, ani tým cvičením. Čiže musí pristúpiť niekto druhý, odborník. A len odborník ti môže vlastne s tým pomôcť. Ale ty si zároveň pomáhaš pre svoje zdravie, ale aj tú svoju psychickú kondíciu, pretože keď si zdravá, čo teda, no teraz som, musím si zaklebať, tak, tak sa cítiš báječne, komfortne sa cítiš, hej. Takže... Táto tretia kniha je nielen len o tom, že čo si niekto možno dáva robiť. Ja naozaj som si jediné, čo som si dala napichávať alebo dávam si napichávať, keď by som mala opäť televíznu reláciu, tak si dávam napichávať pod pazuchami, aby som sa nepotila tam si dávam botulotoxín. Je to dobré kvôli tomu, že keď si štúdiu a naozaj máš nejaký hodvab na sebe alebo niečo podobného a mať tu nejaké mapy by vyzeralo veľmi nedôstojné voči divákovi, takže to si ako moderátor nemôže človek dovoliť. Takže vtedy áno, lebo naozaj nepomáhajú žiadne nejaké spray alebo niečo, ale toto ti naozaj mm -hmm. pomôže. Ale sú zase také, mala som spolužiaka, ktorému sa neskutočne potili ruky a tým, že neumýval sa stále, tak vlastne ten pot sa spojil s tou špinou a my sme sa mu veľmi vyhýbali, on tým veľmi psychicky mm -hmm. trpel. A v dnešných časoch už by sa to nestalo, pretože by ho mama odvedla k tomuto chirurgiu a ten by mu vlastne napichal tie jednotlivé časti mm -hmm. tej ruky a on by sa nepotil. Čiže dá sa využiť ten botulotoxín aj naozaj racionálne. A nakoniec ja zase ti sa priznám, že možno keby ho 70, alebo keď mi začne tvár padať, alebo neviem čo. Rozumiem, ja, nehovoríš, že nie, ja len si, toto je áno. viac menej z tej stránky, dá sa povedať, Teraz je ešte potrebné, nie. že, že napríklad, že idem áno. k tomu, lebo samozrejme to znamienko, alebo ten výrostok si nevyoperujem sa mal. Myslím tak vyslovene, ako by niekto povedal doplnok krásy, tak to nevyužívaš. No a ešte teda, kým skončí teda tento prvý diel, tak by som ešte jednu knihu teda vypichla, lebo je tiež taký zaujímavý názov, Vášeň nespútaš, tak prosím ťa povedz na... Mne je to až blbé povedať, že napríklad, že v tvojom veku alebo ako to máš ty s tou vášňou, lebo si krásna, duchom stále oh, ďakujem. mladá. Ďakujem. Tak máš nejakého priateľa, alebo čo ty a vášeň teda? Úctivo ďakujem. Ja sa, že mám priateľa samozrejme a musí spútavať moju vášeň, lebo som samozrejme vášnivá. Lebo keď ste zdravá, keď je človek zdravý, tak vlastne mu všetko funguje tak, ako má, mm -hmm. takže je to v poriadku. Hej, a prečo táto kniha? Tú knihu som napísala len pre žiadosť mojej kamarátky, pretože ja odjak živa som rozprávala aj svoje sestre, aj svojej kamarátke už ako dieťa príbehy. Vtedy neboli počítače, bola len jedna televízia, jeden program Československej televízie a večer sme čítali knihy, alebo ja som im rozprávala. No a tak som raz prišla a jedna kamuška mi hovorí, že počkaj, dostala som sms kde nejaký chlapiť chce byť môjim otrokom. No a to mne viac nebolo treba, hej, a ja som teraz začala rozmýšľať, tak som prišla ku kamarátke a, a, a videla som na nej, prečo tie jej očička, jak jej žiarili a ja som si hneď z fleku, hneď vymýšľala príbeh a ona, jej, to je také pekné, to by si mohla napísať. A ja len vieš, čo ja romány nebudem písať, to je pre mňa zbytočné románom, máš veľa, to nie je pre mňa umenie mm -hmm. napísať román. A ona, nie, vieš, mohla by si. No, tak som sa zavrala na chate a za mesiacom je napísala. Ale aby to nebolo také jednoduché, tak som nechala tú pointu vlastne, akože žena a otrok. Ale keďže neuznávam iné praktiky, ale len tie prirodzené a normálne, tak som vlastne zasadila ten príbeh do Bratislavy, Henrieta a Bratislava a zrazu, keď teda ten otrok, ona ho prijíma, tak zrazu sa nachádzame v starom Egypte za vlády Achnatona a Nefertity, kráľovnej Nefertity. A vlastne kráľovna Nefertity dostáva od svojho panovníka a faraóna otroka a vlastne na tom vzťahu toho otroka a tej Nefertity som ukázala, sú tam, je tam 5 vstupov, kedy nielen muži chcú mať ženy z 5P, ale aj my mm -hmm. chceme mužov z 5P, tak vlastne tam vysvetľujem, že kedy bola schopná sa tá kráľovna zamilovať do toho otroka, Čiže musel pre ňu bojovať, musel dokázať, že je výborný v obchodovaní, musel sa o seba starať, hej, zápasil kvôli nej, nakoniec jej zachránil život ešte. No a v konečnom dôsledku samozrejme prišlo aj ku sexu. A, takže keď splnil všetkých týchto 5 podmienok, tak vlastne ona ho na konci knihy prepúšťa, lebo mu hovorí, že ty už nemôžeš byť môjim otrokom, pretože si vlastne dokonalý, mm -hmm. získal si moje srdce, ale keďže moje srdce patrí uh, Achnatonovi, k faraónovi, tak ja ťa musím pustiť, aby si ma vlastne nezvádzal ďalej. Takže vlastne tá kniha je poučná, ale zároveň je aj uh, ide, ide do iných čiast, ako sme teda zažili so ešte takú, podtónom ešte? E, tak jasné, samozrejme, však ako je to naša súčasť, takže kto mi povie, že ne, jednoducho. tak nie, tak sa nerozmnoží. Hej, povedzme si, nárovinu bez toho sexu by sme sa nerozmnožovali, nám to dáne a prirodzené. Ale ja skôr chcem teda povedať, že človek sa dozvie aj niečo zo Starovekého Egypta, ktorý ja zbožňujem a veľmi veľa som musela naozaj naštudovať, aby som tam dala originálne oblečenia, hmm. pomenovania. Fakty a, a niečo. A bolo veľmi zaujímavou skutočnosťou, keď som to dala vydavateľovi a teraz máš tam pani, ktorá ti prečíta ten text a si sadnete a ide vám vytknúť, čo si tam urobila zle. Tak prvé, čo bolo. Prosím vás, odkiaľ ste odpísali tú časť? o tom Egypte. A ja som teraz tak na ňu pozrela, hneď mi to nezaplo, ja akože odpísala. Vieš, keď hmm. niečo napíšeš, tak odpis pre teba znamená, že teda odpisuješ. Hmm. a Ja som nepochopila hneď, hoj, ale ja vás nechápem, akože, čo odpísala. No to, to, to ten Egypt, tá egyptská časť, to je úplne iný slovník, to nie je váš slovník, to ste od opísali. A ja, jediné, čo ma okamžite nápadlo, ja mám totiž moc vysoké IQ, ale to neriešme teraz, tak ja hneď ma nápadlo, ja im hovorím, no viete, písať o súčasnej Bratislave a dialógy Henrieta s nejakou kamarátkou, no ty kokšo, a kam ideš, a ja neviem, okej okay, a mm. tak. Tak ja som presvedčená, že tento slovník určite nemali v Starom Egypte za vlády Achnatona. Takže ja som aj ten slovník musela prispôsobiť. A neviem si predstaviť, že by kráľovná Nefertity povedala, no sem pod ty otrok. Takže použiť výrazy ako, ó, krása moja zapadajúci, krásne ako zapadajúce slnko pri od, o, odlesku, ja neviem, na krásnych, vtedy ešte bol Níl samozrejme čistý, špinavý, na krásnych vodách Níl a podobne. Čiže ja som vlastne celý ten jazyk a teda časti, kedy hovorím o Starom Egypte, využila práve tento, čo som si ja predstavovala že tento jazyk mohli používať a bolo to správne moje rozhodnutie a správne napísanie, keď vlastne táto kritička povedala, že sa odlišujú tie dva jazyky a to bolo vlastne to výborné mm -hmm. na tom. Ja by som ešte podotkla teda, toto sú knihy, ktoré sme si spomenuli, ale ty si ešte napísala aj Slovensku Ameriku a zaujímavosti Slovenska, tak to len pre zaujímavosť, lebo už nemáme na tieto knihy až taký priestor, ano. ale ja sa opýtam, napríklad tam je chronológia 60, 62, 63, na schválie pauza medzi 60 62, 62. Um, to, bol to bolo technicky, len technicky, lebo keď niekto teda... by povedal, že možno, že prečo, alebo a ďalšia otázka, že 69 si spomenula niekde, že bude <laughs> najbližšie. <to laughs> Ano. som počula, prečo 69 a či to tak bude a o čom to bude. Ešte to je taká zaujímavá otázka možno. To bol jeden môj známy, ktorého si veľmi vážim, tak on len tak ako zahlasil, že on sa bude veľmi tešiť, keď napíšem knihu 69 uh -huh. a musím povedať, že uh, asi sekúndu mi trvalo keď som to pochopila, že malička, čo ty mieni, áno, to 69. Ale druhú sekundu som zareagovala, že áno. Takže áno, bude aj še... keď sa dožijem. Ne, takže nechajme to tak. Keď by, áno, že dožijem sa, tak určite napíšem. A mám to už v hlave, scenár tej knihy. Aha, áno, takže už aj vieš príbliž, áno určite, vykladlo. lebo keď Aha. teda je to tá symbolika, tak mm -hmm. tomu známemu splním to želanie. A budem sa venovať len a len sexualite človeka. Budem si to už môcť dovoliť. Takže áno, lebo patrí to do, náš, hej, do našej súčasti. No ale keď ešte tak tým knihám. Nie je to žiaden algoritmus, že by to malo následovať po sebe 60, 60 deň, že tam niečo chýba nie. Bolo to len, že už som mala taký vek, mm -hmm. takže tak som taký vek som tam teda udala, takže to je len o tom. A že som nemala možno chvíľočku času, lebo som išla na New York Fashion Week, tak som treba z nemala času medzi 61-62 niečo napísať, mm. takže to je len tým. Mm. Aj tak teda toho času je pre mňa tak som málo. Som rada, že si to spomenula, lebo týmto vlastne môžeme ukočiť tento prvé, lebo ty máš teda aj tých titulov, ako som povedala, strašne veľa, čo ty robíš a ano. to už teda na prezradíš na budúce. Ja ti ďakujem zatiaľ za to, čo som nám povedala teraz, že ja si ďakujem. prišla. No a teším sa na ten druhý diel. Ja, ja, ďakujem veľmi pekne aj za trpezlivosť, že ste ma počúvali a dúfajme, to, že, že sme budeme... radi, že si sa na tak otvorila, to je úžasné. Ďakujem ja, veľmi pekne, teším sa na budúce. No a my ako sme mali možnosť, teda milí televizní diváci, pochopiť bude aj druhý diel. Toto bol len zlomok života Rebeky Just, ktorý nám prezradila zo svojho súkromia. No ak vás zaujíma, čo sa dozvieme, tak určite ostaňte s nami aj na budúce.